So, what can I say? That this game was not so good game, I can say. But from our side, because we won and the team was fighting, and in the team was a very, very good team spirit, I can say we developed already on it, because it was a very important point that the team fight together against a team who is playing like Zlatan Moravce. Tak čo povedať, no zápas to nebol úplne najlepší pre divákov, pre oko diváka, ale z našej strany jednak tým, že sme vyhrali, a jednak tým, že sme ukázali naozaj bojovnosť a dobrý tímový spirit. Chlapci ukázali rozvoj, vývoj, napredujú, takže z tohto pohľadu proti naozaj bojovnému domácemu mužstvu musíme byť radi, že a sme radi, že sme vyhrali. Ja som sa rád opýtal pána trénera, že ako vnímal vlastne tie uplynulé minúty, dní, hlavne po odchode trénera Štorka, že či sa možno aj toto nejakým spôsobom nepodpísalo pod ten výkon. That was not easy time for everyone in the club, and we try to focus on the game. We have one aim, one goal, to keep the second position, and we are talking about it a lot. And I think the team understand this. The team knows that this is very important for the club, and not important who is the coach. Now I am the coach, but the club has an aim. We have to keep it. We have to do it. And I think the team and the players all together, I can say the substitution players as well, because they support the players who was in the on the pitch. So I can say congratulations for them after this winning. Tak zrejme to nebolo ľahké pre nikoho, alebo neboli ľahké tie predošlé dni pre nikoho u nás v klube, ale snažili sme sa v plnej miere sústrediť na zápas, fokusovať iba na dnešný výkon, pretože našim hlavným cieľom je udržať si v závere sezóny druhé miesto. Veľa sa o tom rozprávame v klube, teda o tom druhom mieste vieme, mužstvo vie, že pre klub je dôležitá tá druhá priečka. A nie je dôležité to, kto je tréner, hej, ale aby sme udržali to druhé miesto za ten dnešný zápas, za to dnešné víťazstvo celému mužstvu a všetkým hráčom, vrátane náhradníkov, ktorí plne podporovali hráčov na ihrisku, tak im gratulujem k víťazstvu. Ďakujem, nech sa páči. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem pánovi trénerovi Nemetovi. Sorry, only one thing I would like to say about the opponent. I would like to say congratulations for them, what they did and how they did. They have style, they have face, I can say. And they know what they can play, and they play it, and this is a very, very hard opponent every time for us. So congratulations and all the best for Zlatan Moravce for the next games. A ešte by som chcel dodať toľko, že na margo súpera, tak chcem im zagratulovať k tomu, pretože oni majú svoj štýl, majú čitateľnú tvár, vieme, že v každom zápase proti ním, keď nastúpime, je to veľmi náročný súper pre nás. Veľmi dobre vedia, že na čo majú, čo vedia hrať, čo môžu hrať, a presne tak aj hrajú. Takže naozaj vždy, keď hráme proti sebe, je to pre nás veľmi náročné, takže prajem im všetko dobré. Prvý polčas bol z našej strany, si myslím, že veľmi dobrý. Vytvorili sme tlak na supera, následne prišli nejaké nakopnuté lopty, prišli nejaké chyby. Tie lopty sme získavali, prezentovali sme sa presne tak, ako sa prezentovali počas skoro celej sezóny. Vytvorili sme si aj príležitosti, ktoré boli bohužiaľ nepremenené. Následne druhý polčas sme verili, že vstúpime do polčasu tak, ako sme hrali prvý polčas. Bohužiaľ spravili sme tam 2-3 chyby, dostali sme sa zbytočne pod nejaký taký stres a stratili sme taký kľud. Následne super využil možno dlhú loptu alebo nakopnutú loptu, kde sme dostali gól. Bol tam nejaký čas na to, aby sme sa snažili z toho čo najrýchlejšie spamätať, a ten záver už sa niesol v takom, že snažili sme sa ten gól tam dotlačiť a nejakú príležitosť si vytvoriť, ale už to nebolo úplne ideálne a určite nemôžeme byť s tým spokojní.